Ahojte priatelia, rozhodla som sa vám dneska natočiť video s odkazom k tejto krásnej karte, ktorá mi dneska vyšla. Už som vám ju tam dávala, ten je krásny odkaz, je to karta pre životnú energiu a je na nej napísané, že zamiluj si svoje telo, schopnosti, cestu a choď s odvahou za svojimi snami, potom spoznáš, ako chutí život. A táto krásna kartička je spojená s treťou čakrou. To, čo sú čakry, už mnohí vieme. A konkrétne táto tretia čakra, ktorá sa nazýva vlastne solar plexus alebo slnečná čakra, tak tá je spojená s energiou vnútorného dieťaťa a zároveň je to centrum vnútornej sily. A skrze túto čakru my prijímame slnečnú energiu, ktorú potom premieňame vo vitalitu a cez toto centrum cítime energiu ostatných ľudí a takisto z neho vychádzajú aj naše emócie. Sú to vlastne časti tela, ktoré sú prepojené s touto čakrou. Žalúdok, pečeň, slezina, tráviaci systém, tenké črevo. Takisto aj so zrakom je spojená. Element oheň, farba žltá, a minerály alebo kryštály žltej a zlatej farby. Ja som vám tuto chcela ukázať takúto moju krásnu citrínovú guličku, ktorá včera ku mne prišla. Je nádherná, taká slnečná. Veľmi sa mi páči. Tak sa chcem s ňou takto potešiť, aby ste sa aj vy potešili, ak sa vám teda páči. No a v prípade, že máme túto slnečnú čakru v harmonickej funkcii, tak zažívame prirodzený pocit mieru, ktorý vychádza z osobnej sily, prítomnosť ochrany svetla, zvýšenú schopnosť manifestácie našich želaní, zdravé sebavedomie, zdravé hranice a celkové odolnosť, vitalita, radosť, komunikácia, všetko funguje, keď je v harmonii. V prípade, že je v disharmónii, čiže v nejakej blokácii, tak zažívame alebo máme tendenciu kontroly, manipulácie, zneužívanie moci, potreba uznania, surovosť v konaní, v jednaní, pocity zloby, časté výbuchy emócií, nepokoj a stres. A v prípade, že teda by bola v disharmónii, je potrebné znova ju vyladiť a dať ju do tej rovnováhy, do toho balancu, do harmónie, tak veľmi nám pomáha samozrejme i pohľad do slnka alebo na všetko, čo je žlté. Napríklad je taká lúka so pampeliškami, čiže s púpavami. Aj pohľad na to je veľmi taký naozaj vyľaďujúci práve pre túto tretiu čakru. No a odkaz teda, čo som povedala na začiatku, čo sa mi veľmi páči k nej, je takýto. Pred samotným zrodením prišla tvoja duša mnohými dohodami. Medzi tieto dohody patrilo i slobodné rozhodnutie toho, ako budeš vyzerať a akým učením prejdeš. Aby si osvojila určité schopnosti, tak tvoja duša presne vie, aké sny ti rozprúdia životnú energiu v žilách. Vráť sa k sebe, príjmi svoje ja tak, ako je. Neboj sa, všetko je úplne v poriadku, všetko je dokonalé, len tú dokonalosť je potrebné vidieť. Chvíľku to potrvá, ale podarí sa ti to. Tak ja držím všetkým palce, ktorí pozeráte toto video a dotkne sa, zarezonuje s vami, aby ste naozaj zažili a nech sa vám podarí splniť si tie vaše sny. Nech prežijete radostný život, slnečný život a občas aj keď prídu mraky, zatiahne sa to nebo, tak vždycky pamätajme, že to slnko vždy vyjde a ja vám prajem, nech zažívate vo svojom živote čo najviac tých slnečných, krásnych, radostných, veselých a optimistických dní.